Dámy a páni, firma Giant Fishing prináša ďalší model skvelého a pohodlného termoprádla. Tentokrát je to Thermal Set Deluxe Plus. Líši sa v podstate od Thermal Set Deluxe hlavne farbou, ako môžete vidieť. Thermal Set Deluxe je krásna zelená olivová farba a tu máme krásnu takú šedú, tmavošedú, doplňanú sivými nitkami. A tým, že je to plusko, tak máte tu jedno extrémne vylepšenie, ktoré ja veľmi oceňujem, a je to to, že si tu môžete zastrčiť palec. Chránite tak si vašu ruku od vysúvania rukávov hore a od prebytočného úniku tepla z pohodlia vašich rúk. O pohodlie sa postará takisto podiel bavlny 40% a 60% elastanu, takže toto termoprádlo je veľmi príjemné na dotyk a perfektne sa nosí. Celkovo strih tohto termoprádla je taký predĺžený, takže ako môžete vidieť, nohavice sú strašne vysoké, takže vy sa viete vďaka tomu pekne zapasať a máte chránené kríže pred mrazom aj pri zohýnaní a podobných veciach. Máte tu samozrejme gumu, ktorá perfektne bude držať vaše nohavice na svojom mieste, a takisto máte zosilnený spodok, takže sa vám nebudú vysúvať. O pohodlie vašej šíji sa postará vyvýšený lem a vpredu nájdete zips, ktorý je chránený vlastne z vnútornej strany takisto látkou. Takže ako som spomínal, nosenie tohto termoprádla je veľmi pohodlné. Tí, ktorí máte skúsenosti s termoprádlom Deluxe, tak určite viete, o čom hovorím. Priatelia, to je všetko. Toto je termoprádlo Set Deluxe Plus a verím, že vám bude spríjemňovať vaše rybačky už túto zimu. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Ahoj!